Vítajte na mieste dnešného umeleckého vystúpenia. Som moderátorkou dnešného podujatia Joia. Je pre mňa veľkou cťou byť tu dnes večer s vami všetkými a stráviť spolu tento nádherný večer. Skutočné priateľstvo nepozná vzdialenosť. Aj keď nás delia tisíce míľ, sme stále susedia. Dnes umelecký zájazdový súbor jeho centrálnej univerzite pre národnostné menšiny prišiel do krásnej Banskej Bystrice, aby vám priniesol vystúpenie čínskych tancov. Starostlivo sme vybrali sériu čínskych tanečných programov s výraznými charakteristikami a reprezentatívnosťou. Veríme, že s našim spoločným úsilím vám určite predstavíme umeleckú hostinu. Úprimne tiež dúfame, že kultúrna výmena medzi Čínou a Slovenskom sa bude naďalej prehlbovať a spoločne vytvoríme svetlú budúcnosť. Týmto oficiálne vyhlasujem začiatok vystúpenia. 5000-ročná čínska civilizácia sa integrovala a vyvíjala spoločne, čím vznikol mnohonárodnostný a integrovaný čínsky národ. Dnes sme sem prišli s hlbokým požehnaním od 56 etnických skupín Číny. Sú oblečení v slavnostných krojoch, nesú čistú pramenitú vodu z púšte Gobi a pohoria Tianshan. Majú na sebe snehobielu hadu z tibetskej plošiny a kryštálové snehové vločky z pohoria Čambaj, rozhadzujúc nádherné kvety a požehnania po celom svete. Vychutnajte si prosím etnický tanec Kytica kvetov.